Olej z horčicových semien poskytuje široké spektrum výhod. Tento organický olej lisovaný za studené je bohatý na živiny a esenciálne mastné kyseliny, vďaka ktorým hydratuje suché vlasy a vyživuje pokožku hlavy. Pomáha eliminovať svrbenie pokožky hlavy a lupiny, čím prispieva k zdraviu vlasov a vlasovej pokožky. Olej je ideálny aj na masáže, stimuluje krvný obeh a podporuje prekrvenie pokožky. Tieto účinky zlepšujú vstrebávanie oleja a zároveň poskytujú zahrievací účinok, ktorý môže byť veľmi príjemný počas chladnejších mesiacov alebo pri zápale. Masírovanie horčicovým olejom tiež pomáha pri uvoľňovaní stuhnutých svalov a môže priniesť úľavu pri reumatizme alebo pomoc pri bolestivých kĺboch. A okrem toho, olej má detoxikačné a protiplesňové vlastnosti. Bojuje proti kožným vyrážkám a infekciám spôsobenými hubami. Horčicový olej je jednoducho nezastupiteľným pomocníkom vo vašej domácnosti pri starostlivosti o pokožku i vlasy. Na telo ho aplikujeme nanesením niekoľkých kvapiek oleja na dlane, dobre rozotrieme a nanesieme na pokožku. Ak chceme olej aplikovať na vlasy, tak pred umytím nanesieme olej na vlasy a pokožku hlavy. Necháme pôsobiť niekoľko hodín a potom umieme šampónom. Vaše vlasy budú jemné, leskové a zdravé. Na masáž aplikujeme dostatočné množstvo v kombinácii s teplom, napríklad formou jemnej masáže po teplej sprche. Masírujeme vybrané miesto. Horčicový olej má strednú až pomalšiu strebateľnosť, čo znamená, že na pokožke môže chvíľu zostať mastný film. Horčicový olej od Wooden Spoon v 30 ml balení by vám mal vydržať približne 3 až 6 mesiacov, ale všetko to závisí od frekvencie používania.